My sme dnes, keď to porovnáme s ostatnými niektorými krajinami Európskej únie, my sme len taká nevoľnícka pracovná sila vo vlastnom štáte, zatiaľ vo vlastnom štáte. Zoberte, že tým, že my sme sa vzdali vlastnej slovenskej koruny, tak my sme sa vzdali všetkých prostriedkov a nástrojov ekonomických na ochranu našich podnikateľov, na ochranu nášho trhu. Tohto všetkého sme sa vzdali. Euro, že čo nám priniesie euro a tak ďalej. Ja vám poviem, euro nám prinieslo iba to, že keď idete, ja neviem, do Nemecka alebo kde, tak si nemusíte zmenárne meniť. Nič iné nám neprinieslo. Ale v skutočnosti to, čo nám euro prinieslo, je maskovaná 30-násobná inflácia. Pamätáte si vy starší, čo ste tu? Čo bolo dakedy 20 korún so Žižkom? Nakúpili ste na to normálny nákup ste spravili. Hej? Dneska, keď vám dieťa povie večer, v piatok, že chce ísť do mesta, povie, oco daj 20, tak pre nich je to 20 eur? Nie je 20 korún. A 20 eur je 600 korún, to je 500, tá červená partizánska 500 s tými partizánmi a ešte k tomu 100 korún. Za tú 500 korunu som dakedy spravil, respektíve starky, slovenský nákup, spravil týždenný nákup pre celú rodinu. Dneska za 20 eur miniete ho za deň, tých 20 eur a neviete, čo ste kúpili. Toto oni potrebovali získať naše trhy, nič iné. Zoberte, naši ľudia sú dnes bez roboty. Bez roboty aj tu v Poltári, aj na Hore Hroni. Všade bez roboty, nič sa nepestuje, nič sa nechová, ale všetko dovážame. Všetko dovážame, z Poľska dovážame zemiaky. My, čo sme boli zemiaková veľmoc, dovážame zemiaky z Poľska. Z Talianska dovážame jablka, ako keby sme boli klavy. Nevedeli si tu vypestovať jablka. Z Írska mäso. My pár oviec, čo sa tu dochová na čistých ešte lúkach, vyvezieme preč a z Írska dovážame napíchané mäso. No pretože je lacnejšie ako to naše slovenské. No, lebo je to zase iná otázka. To je trošku inak celé. To je o tom, že... Ale ja som to myslel ako vtipné to malo vyznieť, bohužiaľ nevyznelo to tak. Otázka je, alebo problém je v tom, že naši ľudia tu nemajú prácu, ale ešte aj tie sociálne dávky, čo dostávajú tí, čo nemajú prácu, alebo tí, čo pracujú, tak tá minimálna mzda, ktorú dostávajú, alebo mzda o kúsok vyššia od minimálnej mzdy, končí v tých zahraničných reťazcoch, v Tesku, v Bile, v Lidli, v Kauflande a tie peniaze idú vonku. Zahradu nás podzem nás zahradu. Čiže my sme len konzumenti, my sme obyčajní konzumenti, už nie sme nič. Oni tým, že nám nanútili euro, oni len chceli naše trhy, nič nechceli iné. A ponúkali nám možnosť cestovania, neviem čo všetko. Cestujte si, ak máte začať. A zoberte to, čo sa robí na Ukrajine. To nie je nič iné, len potrebovali získať ukrajinské trhy. Slovensko je malé, bezvýznamný štát, 5 miliónov obyvateľov. Respektíve 5 miliónov obyvateľov a ešte 600 000 cigánov. Ako treba. Preruším vás. Počkajte, diskusia, potom chvíľku vydržte. Ukrajina má 40 miliónov obyvateľov. 40 miliónov, to je obrovský trh, kde majú obrovské obilnice. Však vieme, že Ukrajina bola obilnicou Ruska, alebo obilnicou Sovietskeho zväzu. A oni potrebujú toto všetko získať. Potrebujú ich pôdu. Aj vodu. A teraz ešte plus sú tam aj nerastné suroviny. A teraz zoberte tie nepokoje, násilné demonštrácie alebo tie útoky, tam začali 2 dní potom, ako ten prezident Janukovič, vtedy, ktorému som ja písal list, ako odmietol podpísať prístupovú dohodu k Európskej únii. 2 dní potom, dovtedy proti nemu ľudia demonštrovali, lebo je taký istý zlodej ako naša vláda. Nie je o nič lepší, akože nerobme si ilúzie. To sú takí istí zlodeji, tiež žije v palácoch, má miliónové hodinky. To je taký istý človek, taký istý ako oni. O nič lepší. Ale dovtedy ľudia demonštrovali, boli nespokojní a tak ďalej. Ale tie ozbrojené nepokoje, začalo sa strieľať, zabíjať sa ľudia, začali 2 dní potom, ako odmietol prezident podpísať, že sa Ukrajina pripája k Európskej únii. Zoberte si, že Angličania sa dodnes nevzdali libry. Na čo im je nejaké euro? Češi, nový prezident český, povedal, áno, Česká republika príjme euro, ale najskôr v roku 2020. A oni vedia prečo. Ten náhodný termín 2020 to nebol len tak, že
Zeman si zmyslel, že 2020. To bolo preto 2020, lebo teraz začína posledné programovacie obdobie na eurofondy. Od 2014 do 2020. V 2020 končia posledné eurofondy pre Slovensko, Česko a všetky tie krajiny, ktoré vtedy vstúpili do Európskej únie. Čiže keď to skončí, tak pre nás nebude mať členstvo v únii už žiadne výhody. Absolútne žiadne. A Češi sú múdri, zoberú eurofondíky a nechajú si českú korunu. A vybavená vec. A budú si chrániť svoj vnútorný trh a svojich producentov, svojich podnikateľov. My sme sa zdali všetkého. Tí Nemci síce majú euro, ale si marky aspoň nechali v trezoroch. Maďari, nech sú akí chcú, Maďari ani neuvažujú o tom, že by forint nahradili euro. A my čo? Zoberte, my nemáme vlastné peniaze, vlastnú menu, všetko sme zničili. Ale máme ministerstvo financií, ja sa pýtam, na čo? O čom rozhoduje ministerstvo financií? Ministerstvo financií Slovenskej republiky dnes nerozhoduje o ničom. O všetkom rozhoduje Európska centrálna banka. My máme v Európskej centrálnej banke hlasovacie právo s váhou hlasu Slovenskej republiky 0,8%. To je naša váha. Váha všetkých Slovákov v Európskej únii, lebo peniaze rozhodujú o všetkom, je 0,8%. Preto kandidujeme do Európskej únie, lebo nám toto jednoducho nevyhovuje. A nebudeme sa len prizerať na to, ako si z nás robia šašov a konzumentov vlastných výrobkov. Zoberte, že v Nemecku sú o 2/3 vyššie mzdy ako tu, ale ceny v Lidli sú o 1/3 nižšie ako tu. A sú kvalitnejšie. Čo viac chceme riešiť? Veď my sme pre nich pokusné králiky. Smetisko, presne tak. Otroci sme pre nich. A ja keď som spomínal teraz jednotlivé tie krajiny, tak vám musím znova spomenúť tých Maďarov, toho Orbána. Môžete mať na ňo názor, aký chcete, môže on chcieť Veľké Uhorsko a všetky tie ich túžby životné, ale to teraz neriešim. Riešim to, ako obhajuje maďarské záujmy aj voči Európskej únii. Európska únia okrem iných obmedzujúcich vecí určuje členským krajinám kvóty na to, koľko môžu čoho pestovať. Ak si pamätáte, asi pred 5 rokmi alebo pred 4-5 rokmi, keď nám prikázala únia spáliť 900 000 tón pšenice. Neviem, či to niekto pamätáte. Namiesto toho, aby sme z toho napiekli chleba a dali ľuďom zadarmo, tak sme spálili 900 000 tón pšenice. Lebo sme mali príliš veľké zásoby, ktoré boli v rozpore s politikou Európskej únie. Nakrcanie toho človeka, čo to spálil, toho mali dať na mieste zastreliť. To sú politici alebo ľudia, ktorí sa jednoducho dopúšťajú trestného činu vlasti zrady. Nič iné to není. Nič iné to není. A nie, to je prospech, to je biznis, za tým sú peniaze, za tým sú eurofondy. Ty splníš čo chceme, spáliš pšenicu a my dáme tvojej firmičke eurofondy za 500 miliónov eur. A sme všetci spokojní. O tom to je, o ničom inom to není. A teraz zoberte ten Orbán. Ten povedal, že milá únia, ja všetko akceptujem, sme plnohodnotný člen únie a tak ďalej, lenže musím vám povedať, že kukurica, paradajka a paprika je národná plodina maďarská, na ktorej žije celá tá ich poľnohospodárska produkcia, áno. A my jednoducho si nenecháme od vás, koľko tón môžeme čoho vypestovať, proste my si budeme pestovať toľko, koľko potrebujeme. A neustúpil ani o krok. A únia, viete čo spravila? Únia zrazila opätky, dovolila Maďarom, zrušila tie kvóty, respektíve im posunula o 4-násobok vyššie tie kvóty, s tým, že sa to spravilo potichu, aby to nebol príklad pre ostatné členské krajiny Európskej únie. A zase len my vo všetkom ich budeme poslúchať. Potom jasné, že tí Maďari proste v kúse počuť ich hlas, lebo sa nedajú. Počuli ste vy niekedy Fica, že by povedal dačo proti Únii? Bobka sa do zadku. Keď Únia zakáže žiarovky normálne, tak na Slovensku zakážeme všetky, aby sme boli ešte lepšie ako Únia. Proste takto to tu funguje. Pán Kotleba, ale ja som vám chcel povedať, keď tu príde Fico, tak táto sala praska vo švíkoch, tu ani nehodíte jablko a to je ten rozdiel, rozumiete? Áno, ja viem, že títo ľudia rozumejú tomu, čo hovoríte, aj že sú naklonení tejto myšlienke, lebo normálny človek vie, že nás spravili nás žobrákov, tuto z ľudí a spravili otrokov, kolónia, my sme kolónia, ale
Ako je možné teda, že tuto je natrieskaná sála a tí ľudia sú ticho? Presne, čo ste povedali. Pán premiér, on potrebuje fleka dobrého a potrebuje sa tam doslovne, no tak nepokopím ľudí, ako toto nevedia pochopiť. Hneď pripomienku na vašu otázku. O tom, že pán Toreba tu dneska mal byť, som o tom nepočul ani jedno slovo v okolí. V okolitých dedinách o tom nevedia, že dneska tu ste. Ako je to možné? Ako je to možné, že nikto, ja som napríklad k nám do stránky papiere Náš kraj, noviny. Ja som si doniesol sem zo Zvolena. Väčšinou chodia. Len v dedine som ich nevidel ešte ani raz. Noviny. Nosím si zo Zvolena. To, že ste sa dostali sem dneska, som sa dozvedel v piatok večer na webe. Nikde o tom vám neradím ani nápis, ani flaga. Po okolitých dedinách o tom nevidel. Tak. A keď som mal prísť Fico, sme o to vedeli minimálne 3 týždne dopredu. A bolo to verejne vyhlasované. Primátor je Ficov ritualízač. Takže teraz ako teraz? Zosilní treba reklamu. Ako majú prísť ľudia, keď vás nevedia? Určite, ale my sa snažíme robiť, čo je v našich silách. Zoberte, keď ste spomenuli ten náš kraj, aby som sa potom ešte vrátil k tej európskej politike, tak poslanci silou mocou len zobrať mi peniaze na tie noviny Náš kraj, aby sa ľudia nedozvedeli, čo sa v kraji deje, lebo že je to strašné plýtvanie. Určite ste čítali, že jedno číslo bude 40 000 eur a neviem čo všetko, tak aby som to dal trošku na správnu mieru. Noviny, tlač, celá tlač tých novín, v náklade 240 000 kusov, spolu s distribúciou po všetkých dedinách Banskobystrického kraja, vyšla necelých 7 000 eur, hej, na všetko toto. Čiže žiadne 40 000, ale propaganda, aby ľudia si mysleli, že koľko míňame a tak ďalej a tak ďalej. Zrušiť nám akýkoľvek informačný kanál, aby sme ľuďom mohli trošku povedať pravdu. Ja vás úplne chápem, že tá naša propaganda je taká slabá, že ľudia o nás nevedia, ale no, snažíme sa robiť, čo sa dá. My sme teraz pred voľbami rozdali skoro 350 000 novín po okresoch, dedinkách, mestách, tade. Viete, to sa zdá, že to je veľké číslo, lenže na počet miest a dedín to jednoducho není tak veľa. A vzhľadom na to, aké sú naše možnosti, aj personálne, aj finančné, tak ako viacej si toho zatiaľ dovoliť nemôžeme, ale to sa zlepší. Ja to berem ako oprávnenú výčitku, lebo ja to rovnako cítim. Ja som tiež som presvedčený o tom, že mohlo to byť ešte viac a ešte viac ľudí mohlo v Poltári a v celom okrese vedieť o tom, že to dnes bude. No, nedá sa vždy všetko spraviť úplne dokonale. Bola tu veľká kalamita, napríklad obec, z ktorej som ja, sme nemali 3 dní vôbec signál, ani jedna palička nebola na mobil. Tak to je. Takže tak, nemáme vodu, elektriku, nejdu počítače, nič nejde, absolútne. Z dediny mojej sa nedalo dostať ani do Hnúšky, kde bývam. Tak na druhý krát hádam. Takže dáte v sebe ten návrh vyšiel tak, ako vyšiel. Jednoducho bola kalamita. To, čo sme dokázali urobiť, sme vyhlásili 3-krát. Dúfam, že to bolo v rozhlase 3-krát, tak som to dal. Tu na Poltári, takže viacej sa nedalo. Rozdali chlapci letáky, ľuďom rozdávali po uliciach, ale potom prišla kalamita a koniec. Spadla plec. Stanko, ja som to dala vyhlásiť rozhlasom, aj tu v Poltári, aj v obci, Pokáva nad Rimavicom. Noviny som dala, tlač, vieš to, aj pošty sa musíme pýtať, to všetko bolo, mohol si to každý stadiaľ zobrať. Do schránok osobne som, vieš to, išla už aj ja dala. Takže neviem, čo sa stalo, kde to, možno bolo toho aj málo, niekde sa aj nezašlo, ale myslím, bolo. Aby sme sa k tomu vrátili, treba po skončení tohto stretnutia malo byť ešte jedno stretnutie na Kokave. Áno, dopredu o tom vedelo aj vedenie na Kokave. Áno, presne, bola som osobne so starostom. Napriek tomu radšej na piatu tam dali, že tam bude cirkus. A na troch miestach. Aby náhodou nejaký Marian Kotleba sa nemohol dostať k ľuďom a porozprávať. Áno, skutočne tak. Takto, dohadovali sme tu s pani Mirkou, sme dohadovali stretnutie v Kokave. Dal som to 7 dní predtým. Tak mi bolo povedané najprv, že bude cirkus. 3 akcie na tom mieste. Potom na druhom mieste sme boli, dohodli sme si sálu, taká reštaurácia. Tam povedali zrazu, že tam bude primár s telovýchovnou jednotou. Starosta obce. Hej, starosta obce s telovýchovnou jednotou.
Potom sme išli na opačnú stranu, akurát na tú 18. hodinu just, to je ako tá sranda, tam je stretnutie dôchodcov. Tak potom na 4. miesto... Jezdili ste Krobekovi paušálne výdavky. To je za to. Paušálne výdavky. Ešte aby som sa vrátil k tým novinám, naše Slovensko. Ja som osobne mal 4000 kusov, ešte s ním mám, možno nejakých 1500. Ja som na starosti chlapcov, zobral som si okres na starosti. Poctivo tých chlapci fakt roznášajú tie nohy, dávam na to pozor. Je pravda, že ešte nám treba spraviť nejaký bálinec, synobaňu, turičky a VQS. Všetku túto stranu po dohode so stavom, že keď bude chodiť, všetko to fakt tí chlapci pokrývajú. Toto ešte behom dôvodný musíme zbyť, je toho veľa. Chlapci po obede ich môžem zobrať, chodia, traja, štyria, kedy ako, roznášajú, dokedy majú vychádzky, potom musia ísť na internát do školy. Robia to poctivo, do každej jednej schránky, kde je prístup, pravím, tam ja tie dediny poznám, každú jednu vlastnú maň. Chodia, každému dávajú, takže tie noviny sa k ľuďom dostanú. Je toho veľké množstvo, pravím, takže všade sa ešte nedostali, ale behom 2 dní sa dostanú ešte aj do tých obcí, čo som spomínal. Len také Kalinovo sme robili za jedno celé po obede, to je ako poltár Kalinovo rozprávať. Ono na poltári to nie je problém po schránkach dať, že Kalinovo to je každá schránka jeden dom. Takže tam nabehanie kilometrov, ale chlapci sa snažia, iný spôsob neexistuje. Proste všetko sa preto robí na každej úrovni, aby sa tie informácie s ľuďom nedostali. Sami dobre viete, aká sa vedie kampaň proti konkrétnemu menu Marián Kotleba. Je to extrémista, je to fašista a podobné veci. Extrémizmus, rasizmus. Lebo neprevádzoval Peťa. Súrivú kampaň hlavne vedú 3 ľudia, ktorí maximálne slúžia Únii v tejto podobe. A zoberme si to úplne na záver to. Táto únia, ktorá bojuje proti extrémizmu a fašizmu, v plnej paráde za podpory Ameriky podporuje genocídu obyvateľov na Ukrajine. Nemám to z vlastného rozumu, to sú všetky informácie, ktoré hľadám. Podporuje tam fašizmus, babkovú vládu dosadenú Američanmi a Úniou, lebo cítili Klondaj na Ukrajine, nevyšiel, vďaka Putinovi. Podporuje tam fašizmus, vraždenie civilného obyvateľa. Možno sa nebolo 45 ľudí náhodne upálených. Tam bolo 140 ľudí zavraždených sekerami a zabitých. Ženy, deti, pripravená akcia západnými rozviedkami, ale to neviete, pokiaľ nehľadáte informácie. A toto sú tie veci, ktoré treba vedieť, čo je Únia, na čom je založená. A keby prišiel príkaz Únii, verím tomu, že sú schopní nás vyvraždiť kvôli záujmom Únie. A stačí mu počuť minulé na teatrojke Kukana, tak ja pozerám aj to, aby som si vedel informácie. Keď povedal, keďže sme členmi Európskej únie, tak bude potrebné priniesť aj nejaké obete. Aké obete? A nás sú tí ľudia, či je to Kukan, alebo je to Ševčovič, alebo hostorí iní tajtrli, tam sedí, lebo sú to všetci len tajtrlíci v tejto podobe. Sú tam na to, aby nás zastupovali a hájili naše záujmy, a nie aby sme prinášali obete, kvôli zisku nadnárodných korporácií, bankových, oligarchov, priemyselných oligarchov, a takto funguje celý svet. A toto sa deje na Ukrajine. A ešte uvidíte, aký bude z tohto cirkus. Bude cirkus riadny. K tej Ukrajine ja poviem ešte toľko, že vlastne teraz cestou som stretol vojenský konvoj. Viete, my už nemáme armádu, my už máme ozbrojené síly Slovenskej republiky, ale je to torzo tých vojakov a tých transportérov a neviem, čo nám ostalo. Všetko sťahujú na východ, na hranicu Ukrajiny. Nie preto, aby sme my si to tam zabezpečili, ale preto, aby keď NATO povie, nie nadarmo tu bol pred 3 dňami ten panáčik, hlavný veliteľ NATO, s Ficom sa všade fotili, aby proste keď na to zaveli, aby tie naše 4 transportéry, čo máme a 2 letoschopné stíhačky, aby všetko išlo na ten východ. Aby sme proste podporili tú správnu americkú politiku, lebo jedne tá je vo svete správna, jedne americká politika je správna. Čiže proti tomuto všetkému sa my chceme aktívne v Európskom parlamente postaviť a tento protestný hlas rastie, to nie je naša strana na Slovensku. To sú aj v Anglicku strany, v Grécku, v Taliansku, v Nemecku NPD je veľmi silné, čiže proste vytvoríme skupinu strán, ktoré jednoducho ďalej sa nebudú nečinne prizerať na to, ako si z tradičných európskych národov robí niekto pokusných králikov. Áno, je nevyhnutné o tom to je, o ničom inom to nie je. A ešte keď pán Saxon spomínal to embargo mediálne, tak možno ste postavili tú aféru, keď ma odmietli teraz pustiť do STVčky aj do rozhlasu, kde sme normálne dostali pozvánku ako ľudová strana Naše Slovensko s tým, že v zmysle zákona o voľbách do Európskeho parlamentu strana si môže do tej diskusnej relácie poslať svojho zástupcu, koho chce.
koho chce. Dokonca STV aj rozhlas mali vypracované vnútorné smernice, ktoré kopírovali zákon. Čiže aj tie smernice hovorili, že strana môže určiť zástupcu, akého chce. A keď som mal ísť ja, ako Marián Kotleba do tej relácie a povedať im to na rovinu a nerozprávať to tu v oltári pred 50 ľuďmi, ale povedať to do rozhlasu pred 100 000 ľuďmi a do telky pred možno 250 000 ľuďmi, tá profesionálna armáda alebo ozbrojené sily. Nemáme jeden tank, nemáme nič, máme 8 000 vojakov, alebo koľko ich je? Naša profesionálna armáda bez urážky teraz je nám platná ako mŕtvemu zimník. Ale veď ja viem. Pretože to, ako ste teraz býval spomenul, že sa zrušila základná vojenská služba, to je presne taká istá hlúposť, ako nám, čo ja viem, NATO a Únia porozprávali. Áno. Všetko dobré, čo bolo, je zrušené. Ale čo som tým chcel povedať, keby sa naozaj na Ukrajine dačo stalo, tak tento slovenský národ nie je schopný postaviť domobranu, len aby sme uchránili svoje rodiny, kým by nás nejakých 5 panáčikov z NATO prišlo zachrániť. Môj názor. A tých 5 panáčikov z NATO by našu profesionálnu armádu zmlátilo čapicami a vysmiatí by sa vrátili naspäť do Európy. To som chcel povedať, že tá profesionálna armáda sa preto nazýva profesionálna, že to sú žoldáci, ktorí plnia príkazy. To sú ľudia, takisto ako policajti, ktorí čakajú iba na to, kedy im klepne a vysloví dôchodok a dobre, vybavená vec. O nič iné nejde. A dokonca ten zákon, podľa ktorého sa služba v armáde riadi, je tak postavený, že keby sa dačo zomlelo, tak tí vojaci si môžu zobrať penku. Oni idú na penku a oni by prvý išli na penku. My povedzte, kto z nich, čo dnes zarábajú vysoko nadpriemerné platy, sú tam, aby boli loajálni voči vláde, kto z nich pôjde obetovať svoj život, keď má fajný domček postavený na hypotéku, 2 malé deti a on má ísť teraz brániť nejaké Slovensko. To je absolútne úplne celé zle. Oni vedeli, prečo to robia. A ešte jednu vec vám musím nechať, to ste pomenovali problém dnešnej mládeže. S tým súvisiaca základná vojenská služba, keď sa dnes pozriete po meste, čo sa tu deje, tak táto mládež by tú základnú vojenskú službu naozaj potrebovalo, ale keď ste bol, tak viete, čo teraz poviem, a to tak, že mazácku vojnu. Pretože na túto dnešnú mládež naozaj len vojnu a nič iné. Preto sa ešte raz pýtam, máte človeka na starostu? Lebo v tomto meste je potrebné niečo robiť. A nás sa to týka všetkých. To znamená, treba sem, to čo začínate robiť tam na Banskobystrickom samosprávnom kraji, je potrebné urobiť aj v tomto meste, aby fungovalo všetko. Ja tu mám napísané, koľko je tu inštitúcií, ktoré vlastne nefungujú tak, ako by mali fungovať. Sú platené, sú to štátne inštitúcie, platené zo štátnych peňazí zdaní, no a malo by to fungovať poriadne. To znamená, treba postaviť nejakého človeka, ktorý začne robiť poriadok aj v tomto meste. Ale to musí padnúť smer. Presne, to je ten problém, že keď nám budú vládnuť takých ľudí volili, ako je Kotleba. A čo ja viem čo, tak s týmto Slovenskom sa nestane nič. Systém treba zmeniť len voľbami, že to sa nedá inak. Tak ako pán povedal, ten systém inak ako v tých voľbách nezmeníme, lebo... Ale žiaden režim ho ešte nezmenil, žiaden. Žiaden ho ani nezmení. No ale vidíte, takže čo bude ďalej? ale vidíte, že proste my, keď sme začali tvrdo tam ísť za svojím na tom kraji, tak proste ten celospoločenský odpor poslancov posilnený mediálnou propagandou, lebo oni sa cítia byť ohrození, že im končí ich kšeftíky, že končí ten spôsob, ktorý ten systém fungovania politiky, ktorý dodnes fungoval. Hej. No a to, čo pán povedal, že kraj je jedna úroveň, komunálne mestá, obce, čiže komunálne voľby je druhá úroveň a potom štát, parlamentné voľby je tá najvyššia úroveň, z ktorej sa dá robiť naozaj tá systémová zmena, lebo z úrovne kraja ani z úrovne mesta sa nedá robiť systémová zmena. Systémová zmena sa dá spraviť tým, že na úrovni parlamentu príjmeme zákony, ktoré budú slúžiť a chrániť slušných normálnych ľudí a nie zlodejov, asociálov a proste mafiánov v golieroch drahých, čo si vo vláde robia svoj vlastný biznis. Dobre, ale v tomto meste sú inštitúcie, ktoré si neplnia toto a sú platené zo štátu. Rozumiete? A teraz ako to zmeniť? Ako ich zmeniť? Ako prinútiť tých ľudí, ktorí sú platení a mali by robiť pre ľudí? Tak ako to urobiť? Mal by tam byť človek, ktorý to chce zmeniť a nie len chce. O tom hovorím, zvoľme si tam Kotlebu 2 a hneď tu bude poriadok. Áno, preto vy ste sa pýtali, či postavíme tu nejakého kandidáta. Nejakého dobrého.
Len teraz, keby som vám povedal áno, nie, tak bolo by to predčasné. Lebo Ale povedať, voľby sa blížia. ja viem, musím povedať, že teraz my všetky naše síly naozaj venujeme tým eurovoľbám, lebo od toho bude veľa závisieť. A do komunálne voľby budú niekedy V decembri si keď. niekedy v novembri asi. Takže ešte máme bude trochu priestor porozmýšľať nad tým, že aj tu v okrese, kde koho ako za poslancov, za primátorov, za starostov, ale určite to stojí akože za úvahu. A zoberte, že keď hovorím áno, že treba spraviť aj s cigánskym extrémistami poriadok a treba zaviesť systém, ktorý bude spravodlivý, nie jedným iba dávať a druhým iba brať, tak vtedy ma kritizujú, že som zlý. Ale ja vám poviem ešte, aspoň sám tak cítim, ešte väčšia kritika sa vždy na mňa vyhrnula potom, keď som niekde povedal, že treba obnoviť slovenskú korunu. Že je najvyšší čas, aby sme sa vzdali členstva v eurozóne a toho eura, ktoré nikde nevedie, a obnovili slovenskú korunu. A poviem vám, že tento trend v Európe začne. Čo skoro začne. Čím skôr by sme s tým začali, tým menej negatívne by boli tie dopady na nás z pohľadu eura. Zhodom okolností predvčerom ja som osobne mal rozhovor s jedným redaktorom z Banskej Bystrice. Nebudem ho menovať, aby som mu náhodou nenarobil peklo. Mali sme rozhovor úplne v iných veciach, dotkli sme sa aj politických tém, všelijakých. Zjavne chlap veľa razy ani nezabral špolu, ako tomu hovorím. No ale povedal mi jednu vážnu vec, čo mu ja ochotne verím. Pravím, viete, pán Saxon, viete, prečo nerobím politické spravodajstvo, ale robím len bežnú publicistiku zo života ľudí? Lebo už nemôžem robiť slobodne. Nám presne nadiktované, čo máme spraviť, v akých minútach a kade sa to má viesť. Je to presne diktát a cenzúra. A to sú slova istého redaktora, nemôžem ho tu menovať. Veľmi ho dobre ho poznáte, iba poviem, že z rádia reklamy. Takže takto sa deje slobodné slova, slobodná politika. Toto je Európska únia. Len tak mimochodom, neviem, či vám niečo hovorí gender politika. To je nie rodič, otec a matka, ale rodič číslo 1 a číslo 2. Všetkých sa na to dotýka. Lebo ak Európska únia bude vychovávať z potomstva z detí čistých homosexuálov a lesby, to znamená, že to je maximálne úplný rozvrat národných štátov. A totálne ovládanie potom len tých, by som povedal, nejakých bytostí, čo tu budú žiť. Nerozmnožovať sa, ale podporovať nejaké cigánskú háveť, ktorá ekonomicky vydiera štát a tým pádom ich zadlžuje. A štát to platí a vráca zase len tým korporáciám peniaze do si. Jeden príklad vám bude povedať pán Kotleba, nejaké homosexuálne divadlo, čo sa zriadilo vo Zvolenie pre deti. To len pre taký príklad sa to bude. No nie celkom, že homosexuálne, ale máme v rámci nášho kraja divadlo, ktoré to budeme musieť zrušiť. Keď už inak nie, tak tými húfnicami tam to nerobí. Keď je naozaj možno tretina tých repertoáru, alebo ako to nazvať, je taká pro-homo, alebo ako by som to povedal. Proste otec Jozef, otec Mišo a mama Peter. Hej. Alebo že má dieťa 3 rodičov a takéto úchylnosti. Hej. A to sa normálne v divadle za krajské peniaze. A ja už som to na poslednom zastupiteľstve som to načrtol tú myšlienku, že by sme sa s tým mali vysporiadať a tu zase ako keby som pichol do hniezda poslaneckého a už ako som to myslel, a prečo to chcem, ale kto z vás chce platiť dane na to, aby dieťa, ktoré príde do, ešte prosím pekne, na výchovné predstavenie do divadla, počúvalo o tom, že vlastne Mišo ľúbi Petra a sa pohádali, lebo do toho prišiel Jano. Proste nagrcanie. No. A teraz ma napadla ešte jedna vec, keď to pán Saxon spomenul. A spomínali sme aj tú základnú vojenskú službu. Zoberte, že u nás sa to zrušilo. Je to zlé, nie je to dobré, deprimuje to mládež, robí to psychózy, šikána, to všetko. Propaguje sa tu teraz tie homosexuálne partnerstvá, manželstvá, dobeženie, všetko. A teraz zoberte Izrael. Kolíska demokracie. Lebo ja som si nemohol prísť spraviť poriadok na pozemky, ktoré okupujú cigáni. 200 policajtov s transportérom ma tam zastavilo 2-krát. V Izraeli sa bežne riešia nie, že nelegálne osady, tam sa riešia ešte aj
legálne osady, buldozermi, ale inú vec som chcel povedať. Tam je základná vojenská služba, nie že zrušená, povinná. Pre ženy je povinná, áno. Tam homosexuálov síce tolerujú, ale nejako ich nepodporujú. Istého času, nie tak dávno to bolo, ja som bol tiež členom Smeru. Ja som otvorene, krátkosti. Istého času som vstúpil do Smeru, nemal som informácie, ktoré mám teraz, lebo som ich ešte nezaháňal. Bol som tak ako kopec ľudí, okolo mňa, že proste len mainstream a dosť. Keď ma určitý človek môj dobrý kamarát nasmeroval, kde treba informácie hľadať, začali sa mi oči otvárať. Bolo mi nagrcanie z toho, keď som videl, čo sa vlastne deje. Na druhej strane nebanoval som, že som tam vstúpil ako na tejto okresnej úrovni, lebo som aspoň videl, že čo sa tam naozaj robí. Skončil som s tým, ja som na to nemal žalúdok. Jednoducho, skončil som s tým, chvála Bohu, nikdy som sa do ničoho významne nezapojil, na čo som neskutočne rád. A jednu vec musím povedať. Bol som tu na zasadaní Smeru, keď bola podpredsednička parlamentu. Veľmi som si do nej hubo otváral za iné veci, aj za malotraktoré, za iné veci. A z jej úst budem citovať. Chceme dosiahnuť stav, teraz ma dobre počúvajte. Chceme dosiahnuť stav, aby členovia Smeru v štátnych a verejných funkciách dostali definitívu. Čo to je? Doživotne. Definitívu, doživotne. Platené fleky za to, že sú členovia Smeru. To boli jej slova. To som ju citoval. Ale kto ich budú platiť? Nevyhrajú voľby, stále tam budú. A to je presne to, nie si členom Smeru, nebudeš mať fleky. Pretože nedostaneš zakázku. A zase to spýtal, chceš robotu, stal sa našim členom. Ale my vieme, že ich je všade. A ešte, pardon, tu musím povedať, ja nie som členom ľudovej strany. Ja ich len podporujem a snažím sa robiť osvetu medzi ľuďmi, roznášam noviny. Už som v voľnom čase, ja som nevidel, ani nechcem, ani nežiadam o to nikoho. Ja som nedostal korunu na benzín, nedostal korunu na nič. Nemá z čoho? Ja to robím za svojej dobrej vôle. Mám chlapcov, ktorí to robia za svojej dobrej vôle, ktorí chodia so mnou, tie noviny 4000 kusov roznášajú po celom okrese, aby ľudia vedeli, o čom to je. Nejde o žiadnu funkciu. Dokonca aj u nás som povedal, že idem kandidovať na funkciu starostu, ale nejdem tam oficiálne ako člen strany, ľudovej strany, ale idem tam ako nezávislý. Môžu ma podporovať, keď budú chcieť, ale idem tam ako nezávislý. Aby nikto nepovedal, že teraz ja som na tento vlak naskočil. No nenaskočil, si na to robím, pretože to chcem. A bez išných dôvodov. Toto je cesta, ako tu zmeniť systém. Dobre, tak ja neviem, ak by sme... Potom, dobre, tak ja si myslím, že sme si dneska povedali, čo sme chceli, lebo už sa to trošku naťahuje a mám ešte povinnosti. Ja vám ďakujem za pozornosť, za to, že sme sa tu takto mohli stretnúť. Ak budete mať chuť, treba porozprávať ľuďom, čo vás zaujalo a hlavne tí z vás, ktorí si myslíte, že je to dobré, čo robíme, tak pomôcť naozaj, keď každý len rodinu prehovorí, tak sa tie hlasy nazbierajú aj tu v Poltári. A ešte vonku, ak bude mať niekto nejaké otázky, tak som k dispozícii, môžeme sa porozprávať. Pani Sárová, tá petícia bola. Tam ste, tak potom. Potom vonku som počul o tom, tak sa môžeme o tom potom rozprávať. Dobre, ja vám veľmi pekne ďakujem. Áno? Jasné, nájdem si chvíľočku na vás. Ďakujem vám za pozornosť a dúfam, že sa nám to podarí spoločne, čo zmeniť. Dúfam, že sa